minulom videu sme sa pozreli na skryté funkcie planšety diaľkového, dnes si povieme niečo o málo známych funkciách tlačidiel. Prvá šikovná funkcia, ktorú oceníte hlavne počas horúcich letných dní, je stiahnutie okien na diaľku. Podržte tlačidlo pre otvorenie auta stlačené minimálne 4 sekundy a všetky okná sa otvoria. Rovnako ich na diaľku aj zatvoríte, iba podržíte tlačidlo pre uzamykanie auta. Pri odomykaní ešte chvíľu zostaneme. Tlačidlo pre odomykanie môže byť nastavené dvoma spôsobmi. Buď sa po stlačení odomknú všetky dvere, alebo iba šoférové. Ak vám nevyhovuje váš spôsob nastavenia diaľkového, tak toho zmeníte. Ste si istí, že ste zamkli auto? Ak nie, pomôže vám íčko na vašom diaľkovom. Po jeho stlačení sa rozblikajú kontrolky, čo znamená, že sa načítavajú informácie z auta. V našom prípade zostala svietiť oranžová, takže auto je odomknuté. Zamkneme ho a skúsime test znovu. Tentokrát sa rozsvietila zelená, čiže auto je zamknuté. Výstražný trojuholník na vašom diaľkovom slúži pre upútanie pozornosti. Ak ho podržíte dlhšie ako 3 sekundy, alebo ho stlačíte dvakrát počas 3 sekúnd, na aute sa spustia smerovky a zapne sa hukačka. Funkciu vypnete stlačením rovnakého tlačidla, ak bola spustená aspoň 5 sekúnd, alebo sa vypne sama po uplynutí 2 minút a 45 sekúnd. Ak sa vám naše videá páčia, dajte nám prosím like a prihláste sa na odber. Do komentára nám môžete napísať, aké témy by ste chceli vidieť v ďalšom videu.